Daj peniaze, ide. Čau, zdravite Xanax Boy, konečne nehudobne, ale dá to vlogovo. Asi teraz padla otázka v tvojej chorej hlave, že kokot prečo vloguje, keď je skurvený feťák, skurvený interpret. Je to kvôli tomu, že si chcem nejak vyčistiť hlavu z tej hudby, pretože mi z nejak jebe. Chápeš, a 2 mesiace som spravil 2 albumy, čiže mohol si to nejak čakať, že niečo takéto spravím, vieš. Videá tu budú len vtedy, keď si budem chcieť dať nejakú pauzu od tej hudby, od tohto všetkého. Ako napríklad teraz, zajtra, piatok, 17. či koľkého je zajtra, neviem ani. Vychádza moja posledná pieseň v januári. Volá sa Anieli z pekla. A tak. Čiže tak, na mojom kanáli, na tomto kanáli môžeš vidieť... Čo sa to hýbe? What the fuck? Na tomto kanáli budeš môcť vidieť nejaké tie novinky z Československa, možno aj zo zahraničia, nejaké tie rekasty vyjebané, nejaké tie livestreamy, vlogy z nahrávania, vlogy z písania textov a tak. Vlogy z môjho súkromného života, s chalošmi, keď ideme vonka z lebu Xanax a tak. A to je asi všetko, bracho. Čiže novinky, nejaké hypebeast veci a tak, proste druhý Slimso, hej. Druhý fucking Slimso, Creeper 10, ja som Creeper 12. Creeper 12, bracho. OK. Zatiaľ žiadne novinky nemám, asi o všetkých viete, ako je napríklad tá Austrália vyjebaná, nejaké tie nové doplnky z módy, asi všetko viete. A tak, budeme tu hodnotiť aj nejaké albumy. Tento rok majú víc dosť albumov, ako je H-Crew, Separ, Dáme by mal niečo vydať, chápeš, Nerieš, tak budeme dávať nejaké reakcie na tých albumoch alebo nejaké recenzie. A tak, to je asi všetko, nebudem robiť nejaké dlhé videá, mám to úplne v piči, už nejak to youtuber, nenazývajte ma youtuberom, ani influencerom, som proste len človek, ktorý si chce dať pauzu od tej českej hudby a takto sa nejak odreagovať, OK, choďte do piče. Asi myslí, že ti dám do pedeli sa